Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes si opäť ukážeme špeciálny level. Tu sme mali level viackrát hrateľný. Opakovateľný level, pri ktorom sa obťažnosť stále zvyšovala. A tu sme použili aj pokročilú stratégiu. Použili sme metódy, s ktorými sme sa zatiaľ ešte neoboznámili. V tomto špeciálnom leveli, ktorý spoznáte spola toho, že sú tu tie prekrížené meče a modro-červená vlajka, čo označuje modrý a červený tím. Buď bojujete za modrý alebo za červený tím a buď proti umelej inteligencii alebo proti iným hráčom. Tu, na rozdiel od tohto levelu, nepoužijem žiadnu špeciálnu stratégiu. Jednoducho sa spoľahnem na brutálnu silu a na dobrú výbavu. Prežitie v jaskyni. Zostaň nažive dlhšie ako tvoj multiplayerový súper uprostred húfov ogrov. Tak ešte vymeníme štít a budeme mať najlepšie brnenie, aké je možné pre bojovníka. Zostaň nažive dlhšie ako tvoj súper. Tu vidíme ešte ten starý spôsob, ako sa zapisoval cyklus pomocou loop. Ja som červený a hrám proti Tarinovi. V tomto prípade by to mala byť zatiaľ umelá inteligencia, jednoduchá. Tak buď tam ten loop necháme, alebo to zmeníme na while true. Ako som povedal, použijem úplne jednoduchú stratégiu, takže nebudem kreatívny pri tvorbe vlastnej stratégie. Spoľahnem sa na tú brutálnu silu. Ak chcete byť kreatívny, tak sa sem vráťte neskoršie, keď si už ukážeme ďalšie možné príkazy. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Objekt hrdina, metóda nájdi najbližšieho nepriateľa. K objektu pridáme metódu tak, že dáme medzi nich bodku a výsledok tej metódy vložíme do premennej enemy. Zaútoč na nepriateľa. Takto jednoducho to skúsime vyhrať. Spustiť. Odoslať. Tu máme tú jednoduchú umelú inteligenciu. Ukazovateľ zdravia. Ale sme zostali nažive dlhšie ako náš súper. Ocením moju hru. A môžeme hrať za modrý tím alebo za červený. Budeme hrať za modrý tím a môžeme si vybrať jazyk a obťažnosť.